NFL je najväčšia a najprestížnejšia liga amerického futbalu. Tento šport vznikol už v 19. storočí a kombináciou európskeho futbalu a ragby na svojich skalných má aj na Slovensku. A ja už vítam v štúdiu Gorazda Lazoríka, hráča amerického futbalu. Hráča Nitra Najc. Vítaj Gorazd. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Keď sme sa videli naposledy, ja som ti nepoložila jednu základnú otázku, meno Gorast. Kto ti ho dal, lebo nie je úplne typické? No, podobne ako ostatným ľuďom rodičia, ale v princípe... Môcť si ho zdediť, vieš, V princípe je to taký zaujímavý príbeh, že môj Ujo prišiel s tým menom, on chcel mať Gorasta, To sa páčilo mojim rodičom, môj mal medzi tým tri cery. Uh, čiže mu to tak trošku uchmatli, ale Svetý Goraz bol v podstate uh, uče prvý učenie, Cyrilá metoda. Uh, to veľmi málo ľudí vie, že je to staroslovanské meno, ktoré pochádza priamo od Nitry dokonca. A volali normálne Goraz od malička, že si mal si nejakú prezivku? Goraz, Gogo, uh, Goro. Okay. Vyrastal si na východe v Ďačove, je to pri Lipanoch, si asi tak hodinu od Spiskej Novej Si, odkiaľ, odkiaľ som ja, takže východniari. A typickým takým športom je asi futbal, predpokladáme, teraz no. sa vlastne FK Lipany dostali do <laughs> medzi štyroch najlepších v Cupe. Tak prečo práve americký futbal? Ako si sa vlastne k tomu dostal? Lebo asi tie základy si mal v nejakých úplne iných športoch. Ono to bola taká zaujímavá cesta v podstate. Ja som začínal podobne ako viac menej všetci v našom regióne tým klasickým futbalom, keď som hral za žiakov, potom neskôr po pauze za, za mužov. Moja srdcovka ale stále bola basketbal čiže tomu som sa venoval dosť intenzívne tiež. A jednoducho potom neskôr, keď som bol na stáži v New Yorku, tak tam som nejak pričuchol k tomu americkému futbalu, začal som to sledovať ako, ako fanúšik, veľmi sa mi to páčilo, tá dynamika, tá tvrdosť, tá taktickosť toho športu. A, a následne, keď som sa presťahoval do Anglicka, tak tam na jednom z basketbalových tréningov mi spoluhráč povedal, že v podstate, že Goraz, ty si taký rýchly, tak prečo si neskúsil americký futbal. Uh, vtedy ja som tak na neho pozrel, že ale ja mám 72 kg, uh, čiže neviem, či to je úplne šport pre mňa. Ale nejak mi to stalo vrtať v hlave a následne som si našiel lokálny tým, tam som sa s malou dušičkou prihlásil a, a zvyšok už je história. Keď si hovoril o tom New Yorku, tam bol úplne že ten prvý kontakt? Alebo si to už, dajme tomu, sledoval aj doma na Slovensku v televízii? Očkom samozrejme som vedel, že niečo také existuje. Človek sa tomu nevyhne, uh, ale nejak som mal stále pocit, že je to šport, ktorý by bol veľmi náročné v našich končinách pozerať, možno nejak časovo. Čo som ešte vtedy nevedel, bolo to, že tie zápasy sú fakt, sa hrajú len raz za týždeň a v takých časoch, že sa relatívne komfortne dajú pozerať aj u nás v Európe. Čiže potom, keď som v New Yorku tomu už tak pričuchol s kolegami, že sme pozerali ten, ten futbal, americký teda, tak, tak, som, tak sa mi to zapáčilo, oni vysvetlili nejaké tie základy a na Slovensku, som sa vrátil, tak už, už, už to bola jedna veľká láska. Ja si myslím, že množstvo... Tento futbal by mal množstvo fanúšikov, keby poznali tie pravidlá. Každý rok sledujem Super Bowl, to je vlastne jediná vec, ktorú sledujem v NFL, ale úplne tým pravidlám nerozumiem. Keďže sme mohli v krátkosti vlastne povedať, čo všetko to obnáša, čo vlastne spočíva, aký, aký je princíp vlastne celej tej hry. Ja teda začnem otázkou, ktorú má veľmi mnoho ľudí a to je, že prečo sa toho ovezlo futbal, keď tam ľudia asi tú loptu hádžu a bežia z v rukách a podobne. Totiž v základoch toho, toho, amerického futbalu za viac bodov bolo to kopanie na bránku, na tú takú y bránku, ako ju poznáme aj teraz. preto sa to zvolalo na začiatku futbal a postupne sa tá hra až transformovala na, na, tú podobu, ako to poznáme dnes, ale názov sa už teda odtedy nezmenil. A v princípe uh, ihrisko je dlhé 100 yardov a z každej strany má 10 yardovú zónu a cieľom každého týmu je dostať tú loptu či už duchom, zachytenou prihrávkou, alebo po zemi, keď ten kvotrovek podá uh, tzv. runningbackový uh, loptu a uh, dostať do tej endzóny, uh, čo je za 6 bodov. Uh, potom každý tým má možnosť potvrdzovať uh, buď kopom na tú bránku za jeden bod, alebo teda môže skúsiť znova skorovať touchdown z 2 yardov za dva body. Každý tím sa posúva po ihrisku tak, že má, má 4 pokusy na to, aby získal 10 yardov, čo je plus minus nejakých 9 metrov a, a to môže, ako som spomenul, spraviť buď vzduchom alebo po zemi. Pokiaľ sa mu to nepodarí do troch pokusov alebo na, na prvé tri pokusy, a ten tým je čas na svojej polovici, vtedy často dochádza k tej situácii, ktorú občas vidíme, že ten tím odkopáva loptu na druhú stranu a nakoľko ak by stratil loptu v danom bode, kde bol predtým, tak ten tým by išiel opačným smerom, čiže mal by to krátke ihrisko. Už to je možno trošičko aj komplikované. <laughs> Nezopakoval by som to takže. <laughs> Ale je to v podstate taká zjednodušená verzia toho celého. Pamätáš si na úplne prvý zápas, ktorý si videl naživo? Uh, asi, hej, myslím, že to bolo, bol to prvý týždeň sezóny 2013 a v podstate ja som sa náhodne prechádzal tým, že som tam bol v tej, na tej stáži po Times Square a tam bolo, tam bolo veľké, veľké, štúdio a v podstate stále na ten otvárací týždeň tam robia takú veľkú show okolo toho. zrazu pozorujem, čo sa tu deje, tak som to začal sledovať, ja som tam pozeral celý zápas. A keď sa bavíme akože uh, na štadióne, uh, tak to bolo myslím, že v Londýne a to bol zápas Miami Dolphins Raiders a to bol tiež veľmi silný zážitok pre mňa. Uh, podobne ako keď som predtým sledoval basketbal dlho roky a prvýkrát sa mi podarilo dostať na NBA, tak človek zrazu má pocit, že tá show z tej televízie, ktorú predtým možno videl fakt že len ako možno ako, ako, ako seriál, Uh, tak uh, že jednoducho je reálna a vidí tú rýchlosť, vidí tú, tú, atmosféru a je to fakt uh, obrovský zážitok, obzvlášť pokiaľ sa podarí niekomu dostať uh, do Ameriky na tie zápasy, lebo je to ešte o, o level vyšší zážitok ako, ako napríklad v našich končinách v Londýne a podobne. A v čom podľa vás spočíva ten fenomén tej hry ako takej? Lebo futbal sa hrá všade na svete, ale americký futbal sa všade na svete nehrá, k čomu sa vlastne dostaneme, pôjdeme aj, aj do Nitry na Slovensko, ale len, čo je takéto, prečo by ma to malo vlastne zaujať? Je to tá rýchlosť, dynamickosť a tvrdosť. V podstate americký futbal To, je, to sú jedni veľké šachy na, na, s tými najlepšími atletmi z celého sveta, dá sa povedať. V podstate každý tím má či už v útoku nacvičený set signálov, ktoré potom hrá proti obrane, ktorá taktiež má ten svoj set signálov. A je to taká taktická bitka, kde všetko sa jednoducho deje v úžasnej rýchlosti. Hrajú to tí najlepší atleti sveta. A vie to, byť, vie to byť napínavé. V každom jednom signále sa môže stať prakticky hocičo. A a teda to drží tých divákov počas celého zápasu, by som povedal, ako sa hovorí po anglicky, on the edge of the seats. Čiže nejak v tom, v tom fakt, že, že napäti, že čokoľvek sa teraz stane, tak môže to byť strata za 3 jardy a môže to byť 80 jardový táž, no a človek nikdy nevie. Takže sa musíš sústrediť počas celého zápasu, aby ti nič neušlo. To je jedna vec, áno. A druhá vec je tá, že, že popri tom sa sleduje aj ten situačný futbal. V podstate Tých situácií v tom futbale vie byť strašne veľa, kedy jednoducho tým môže potrebovať fakt len jeden jard na štvrtom dávne, teda na tom štvrtom pokuse, aby možno vyhral zápas, alebo môže hádzať loptu cez celé ihrisko, aby, aby jednoducho sa udržal v tom zápase. Čiže, čiže to je na tom fascinujúce, že, že nie je to len nejaké monotónne, ale že každá situácia v každej časti ihriska má svoje špecifické čaro. Takže určite to nie je len o tom, že pohádzujem si loptu, ale potrebujem mať aj tú športovú inteligenciu, predpokladám. To áno. Ja môžem, môžem povedať, že v podstate my ako ofenzíva, myslím, že minulý rok sme hrali okolo 450 rôznych akcií, ktoré jednoducho my ako hráči musíme, musíme poznať a taktiež správne vyhodnocovať v danom momente. Každá tá akcia sa hrá... Mierne ináč, podľa toho, ako vidíme tú obranu, tie obrany zase niekedy skrývajú, čo idú hrať. Čiže uh, keď sa tam postavím ako hráč na začiatku, tak, uh, tak musím si najprv prečítať obranu a potom, keď, keď, uh, keď už bežím, to, čo mám bežať, aby som bol v danom priestore, kde ma ten quarterback chce, uh, v danom čase, kedy ma tam chce do toho musím celého ešte čítať v podstate, čo robí obrana. Aby som jednoducho vedel spraviť správne rozsunutie, nájsť ten správny priestor. Čiže je to fakt obrovský adrenalín v tomto a, a vyžaduje sa absolútne, absolútne sústredenie celý zápas. A je fakt to, že patrí medzi fyzicky najnáročnejšie športy vôbec na svete? Americký futbal? Ja by som povedal, že zrejme, hej, v podstate tým, že akcia často končí tým, a, že človek je a, alebo ten hráč je na zemi a tých spôsobov, ako sa toho hráča, fakt a, na zemi je, je mnoho a niekedy dochádza ako fakt v kolíziám na naše pomery, teda vo veľkých rýchlostiach. Tak vie to byť tvrdé, vie to bolieť, a, ale neprional by som to možno až fakt, že k nejakým zápasníckým športom. My ostávame pri vedomí väčšinou, čiže... Či tak. Hovoril si o 78 kilách no, áno. Ano, musíš mať aj vlastne fyzické predispozície na to, aby si mohol hrať, lebo ty hráš americký futbal, ale predsa len asi, keby sme sa preniesli do tej Ameriky, tak nechcem to tak súrovo, ale asi by si veľa šancí nemal, je tak? Zero, presne, toľko šanci by som mal. Uh, áno, uh, v podstate je to jedna z vecí, ktorá je krásna na tom americkom futbale, je to, uh, že v tom, uh, v tom športe uh, potrebujeme rôzne typy hráčov. Uh, uplatňa sa tam hráči ako ja, uh, ktorí možno keď boli mladší, tak boli ešte aj trošku rýchlejší, a, ale uplatňa sa tam taktiež hráči, ktorí majú 150 kilo. Uh, v podstate každý má nejakú svoju rolu a v tom americkom futbale viac ako v foci, ktorom inom športe je dôležité, je extrémne dôležité, povedal by som, aby všetkých 11 hráčov si vždycky každú akciu spravilo svoju, svoju prácu. Čiže ja, ak by som nezabehol, alebo nebol by som tam, kde mám byť, a vtedy by mi kotrby nemohol hodiť tú loptu tí chlapci veľkí 150 kg, ktorí napríklad chránia toho quarterbacka, ak neoblokujú, neubránia pred tým obrancom, vtedy quarterback tiež ho to bude bolieť a ja nedostávam nikdy loptu. Čiže všetko je nejakým spôsobom poprepájane a, a, a preto potrebujeme či už od, od menších rýchlych hráčov až po, po obrovských možno menej agilných hráčov. Spomínal si quarterbacka a je tu ešte holder, kicker, ešte aké vlastne sú pozície a ako sa, ako sa vyberajú, ako sa v podstate sklada ten tým, že tréner povie, OK, tak ty budeš na tejto pozícii, alebo musíš naozaj mať tie predispozície na to, aby si robil tú danú konkrétnu? Určite to je o predispozíciách. Ja by som teda quarterbacka veľmi neochránil a bolo by to aj mňa a jeho, ale uh, v podstate... Uh, je to, je to, tak, že väčšinou tí hráči si často vyberú, či chcú ísť do útoku alebo do obrany, čo by ich akože bavilo viac. Či by to bolo uh, teda tú loptu napríklad chytať a potom z ňou bežať a akože aj za cenu toho, že občas, prije občas teda prie rana, uh, a ktorá, ktorá, ho zloží na zem. A, alebo či chce byť skôr ten človek, ktorý, ktorý tých útočníkov naháňa a ktorý tie rány rozdáva. Um, Čiže to by bol taký, taký, také prvé to prerozdelenie, na základe čo to začína. Potom to je samozrejme podľa toho, podľa toho typu postavy. A, ak keď sa bavíme o tých ostatných pozíciách typu kickera, holder a možno nejaký ten returner, ktorý vlastne tie výkopy chytá a nesie naspäť, tak potom to už, to už je akože nejak, nejak, na základe tých, tých schopností každého hráča. No a je to tak, že keď som mám istú pozíciu, tak už sa vlastne nemením v priebehu, dajme tomu, zápasu sezóny, že je to fixné, alebo môže ma rotovať tréner. V ideálnom prípade by to bolo tak, že a v NFL a v profesionálnych lígach to je tak, že ak je niekto napríklad wide receiver, ako som ja, tak, alebo ak je running back, ak je defensívny back, tak, tak je v podstate takto, takto stále. Možno niektorí hráči občas po sezóne zmenia tú pozíciu, v našich podmienkach sa niekedy zriedka stáva, že jednoducho aj mne sa stalo napríklad minulý rok, že som hral ako receivera, tak potom som musel ísť do tej obrany trošku pomôcť kvôli zraneniam. Čiže, ale hral by som to na veľmi podobnej pozícii, čiže ja keď som predtým akože hral to receivera, tak ten defenzívny back on v podstate by naháňal tých wide receiverov, čiže mám taký trošičku potom predpoklad na to, že, že chápem tú pozíciu lepšie aj z tej druhej strany ale preferencia vždy, aby, aby hráč rál len jednu pozíciu. A ktorá je pre teba taká najkomfortnejšia? Kde sa cítiš úplne že doma? Ja veľmi milujem hrať wide receivera. Pre mňa je o dosť atraktívnejšie byť naháňaný ako naháňať. No, ty si začal vlastne s tým americkým futbalom pomerne e, neskoro. Je možno teoretická šanca, že keby si začal skoro a mal talent, ale pred, predpokladám, že ho máš, lebo z, hráš to už teraz dlho tak by si sa vlastne dostal možno aj mimo Európu? To sa bavíme o tom, že asi by som to musel hrať, tak začať hrať tak od 18 až 20 rokov skôr, ako som to začal hrať. A ja som začal hrať americký futbal myslím, keď som mal 24 rokov. No, takže už dosť neskoro. A dosť neskoro... <laughs> ale nie je to také nezvyčajné u nás, nakoľko u nás, keď prídu noví hráči, tak väčšinou tí, ktorí už mali nejaké športové predispozície a nejaké iné športy už robili, tak sa vedia uchytiť relatívne rýchlo. A aby som odpovedal na tvoju otázku, šanca tam je, ale je dosť minimálna v našich podmienkach, aby som to bol tak povedal. A možno môžem povedať takú zaujímavé, že v susednom Rakúsku Viedeň má veľmi silnú akadémiu a uh, oni dosiahli tento obrovský úspech, že hráč, ktorý začal hrať uh, za, za vedenský tím, uh, tak bol uh, draftovaný v treťom kole NFL a uh, teraz v podstate je, hraje v základnej zostáva moho ľúbeného obľúbeného týmu, Ignore uh, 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 Čiže to má veľmi, veľmi tešilo, keď si ho vybrali. Ale je to veľmi, veľmi zriedkáva situácia. U nás tí hráči väčšinou... Uh, ak by sa mali dostať, boli by to skôr hráči väčších postav ako, ako, títo, ako typy ako som ja, tie agilnejšie. A funguje to tiež tak, ako dáme tomu v NHL, že chodia tí agenti a sledujú si tie tí talenty a tých schopnejších a potom si ich berú zo sebou. Existuje takzvaná NFL Academy, tuším, ktorá v podstate sleduje tieto najväčšie talenty. Potom robia následne v Európe takzvaný Combine, teda to je nejaké testovanie týchto, týchto hráčov. A tí najlepší sa vedia dostať potom následne ešte na ďalšie programy do Ameriky. V podstate každý rok je takto prijadených, myslím, že 5 hráčov NFL tímom, ktorí títo hráči sú na ich tréningových súpiskách, keďže každý NFL tím má zápasov a tréningovú súpisku, tam je extra, myslím, že 10-15 ľudí. A to sa, to sa deje každý rok, 5 hráčov z celého sveta dostane sa cez tento program. Ale potom reálne ten skok z tej tréningovej súpisky na tú zápasovú je veľmi, veľmi zriedkavý. Dobre, tak poďme teraz z Ameriky preč. Ideme na Slovensku, máš Mikinu Nitra Knights, klub, za ktorý hrávaš. Tak Povedzme si históriu toho klubu, ako to vzniklo, tá celá myšlienka toho vlastne priniesť na americký futbal aj na Slovensku a prečo práve do Nitry? Nitra Nights nice bol uh, klub založený v roku 1997. Uh, uh, ja som pritom nebol, <laughs> čiže uh, nesom si úplne istý, aká akože, ako bola myšlienka za tým, ale z toho, čo viem, tak, uh, tak v podstate on to začalo tak, že bola to nejaká skupina chlapcov, ktorí si jednoducho házali tú šišku bez toho, aby poznali nejaké pravidla a bez toho, aby vlastne bol za tým nejaký vyšší cieľ a potom postupne ako sa ten, ten šport nejak to povedome o tom športe a, a nejaké kluby už aj rástli, tak nejak si to spájalo do, do lík a, a každý sa od každého tak trošku učil a viem, že na začiatku aj Nitra posobila v Českej lige. A, keďže tam no, som boli trošku už vopred oproti nám v tomto a no následne Nitra mala aj obdobia, kedy jednoducho musela skončiť, ale našťastie sa to celé reštartovalo. Nitra hrála v posledných rokoch ako Slovenskú ligu, tak aj Českú ligu momentálne. Čiže nám sa podarilo si myslím, že veľmi, veľmi úspešne minulý rok fakt posunúť ten, ten zážitok z celého toho futbalu to povedomie na fakt kvalitný level. A koľko tímov je vlastne na Slovensku, s kým v podstate vy fyzicky súperíte? Na Slovensku uh, sme to my a Bratislava Monarchs, uh, čiže uh, sú to jediné, a pardon, ešte Kasovia Steelers, uh, čiže tím z Košic. Uh, oni momentálne idú hrať uh, druhú maďarskú ligu. Uh, my a Bratislava sme v tej najvyššej českej lige, uh, čo je čo super pre nás, je to super pre, pre celú ligu si myslím, lebo rivalita, ktorá tam prirodzene panuje, tak je, je dá sa so povedať, že obrovská. A, a sú to fakt fantastické zápasy. Minulý rok dokonca sme mali aj absolútne nádhernú návštevnosť, keď prišlo na tento zápas a pozrieť 1300 divákov. Títo diváci dostali skutočne tesný a napínavý zápas. Našťastie s výsledkom, ktorý, ktorý vyhoval viacej nám, <laughs> ak to takto poviem. A ale táto rivalita je myslím si, že je veľmi, veľmi dobrá pre, pre šport na Slovensku, lebo, lebo tak, ako možno sme sa my niekedy od nich motivovali, tak sa teraz možno motivujú od nich od nás, keď sme ich na chvíľu preskočili, čo budeme musieť teda potvrdiť v druhom kole tejto sezóny. A bol to veľký skok, len dajme tomu Slovenska a tá česká úroveň, lebo dá sa, že naozaj každý šport, ktorý tu mám a riešime aj Českú republiku, tak to je nie, že jeden, ale dva, tri levely vyššie, tak bol to skok. Povedal by som, že ten nejaký nižší level tej ligy nie až tak, ale ten vyšší level už áno. Pokiaľ teda my, ak sme chceli, teda mali ambíciu hrať s tými najlepšími, tak tiež v tej prvej sezóne sa nám to úplne nepodrelo. Teraz bude naša tretia sezóna v tej Českej lige. V prvej sezóne sme sa nedostali do play-off, ale minulý rok už, už sme trošku lepšie aj my chápali, čo to, čo to celé obnáša, dostať sa medzi tú elitu ligy a skončili sme v podstate na, na, na treťom mieste. Prehrali sme až v semifinále s neskorším výťazom ligy, Vysočinou Gladiators. A dodalo nám to viac menej len chuť a odhodlanie spraviť ešte ten, ten posledný kročik k tomu, aby sme sa skutočne zaradili medzi, medzi tú top elitu ligy. Inak tie názvy, ktoré sú, no, Vysočina, Gladiators, to uh, vlastne sú prevzaté asi zo zahraničia z nejakých klubov možno, ktoré dane, ten daný klub obdivuje, alebo ako to vlastne vzniká, to si sadne partia chalanov a si povedia, dobre, tak gladi budeme teda gladiátori, alebo vy ste uh, rytieri? V každom, v každom klube to je trošičku inač. Uh, ja by som povedal, že uh, niektoré sa vyslovene inšpirujú, uh, až okopirujú uh, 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 brand uh, NFL tímu. A že je to v pohode teda, hej, môžu ho používať či? Neskúmal som to nikdy, ale napríklad takýmto tímom v zahraničí bolo, bolo Vienna Vikings a oni si napríklad tento rok presne prešli rebrandingom a, a odišli, odišli preč od, od tohtoho, toho toho loga, ktoré prakticky kopírovalo logo Minnesota Vikings, NFL. Je viacero tímov aj u nás, ktoré okopírovali svoje logo, alebo nejak sa inšpirovali a my sme si momentálne tiež prešli nejakým rebrandingom ale to bolo čisto z dôvodu toho, že sme chceli nejak ten brand refreshnúť, a, ale v princípe myslím si, že stále tie týmy sa snažia nejak nadviazať na históriu mesta alebo na niečo, čo, čo ho čo ho nejakým spôsobom vystihuje. Ak sme sa bavili napríklad o Košiciach, keď sú Kasový a Stíler, sa netreba to vysvetľovať. Bratislava bola tiež kráľovské mesto a my sa tak trošku odvoláme asi na, na tú našu najstaršiu históriu kniežat, ktoré boli, boli z Nitry. Koľko hráčov a vôbec členov má vlastne Nitra? Bolo by to asi niekde okolo 50 momentálne. Uh, v podstate ten káder uh, a tímov amerického futbalu musí byť veľmi, veľmi široký. My keď sa už len bavíme o tom, že, že je to šport, ktorý hrá 11 na 11, uh, uh, tak tu už je 22 hráčov. Ideálne na každej pozícii by sme mali aspoň jedného náhradníka, čiže to je 44. Uh, hej. Uh, čiže je to, uh, je to šport, ktorý si vyžaduje fakt, fakt široký káder a mňa veľmi teší, že za posledné roky sa nám ho podarilo vybudovať a stabilizovať, lebo tie zranenia občas prichádzajú, tomu sa nedá vyhnúť prakticky v žiadnom športe a teda len cez takto široký kader sa dá byť aj dlhodobo úspešný. A k vám sa ako to stavia vlastne ľudia? Už je to možno, že aj to povedomie na tom Slovensku, že niečo také sa tu hrá, alebo vlastne ten káder, ako, ako sa skladá. že či keď príde nejaký hráč, musí mať nejakú športovú históriu, alebo prejde nejakým neviem, procesom vyraďovacím a podobne, ako si to mám uh, celé predstaviť. Určite veľkým plusom je, ak, uh, ak niekto, kto k nám príde, uh, tak uh, to už má nejakú históriu so športom. Je to vždy ja sme asi na prvú vidieť, že, že kto nejaký šport robil, alebo kto nerobil. Máme v týme veľa hokejistov bývalých, basketbalistov, volejbalistov, ľudí, ktorí robili atletiku, spieranie, rôzne, rôzne športy skutočne. Ale na druhej strane máme aj my svoj juniorsky program o ktorý sa stará Tomáš Urban a robí absolútne fantastickú prácu s deckami prakticky, myslím, od 7 rokov až po, až po tých, ktorí majú 17 rokov a, a takto nám vychová tú mládež. Oni nehrajú tú kontaktnú verziu ako my, ale hrajú, hrajú tzv. flag futbal, čo je okrem iného teda nový olimpijský šport pre rok 2028. A, a je to taká bezkontaktná verzia, o dosť rýchlejšia, o dosť o, menej náročná na vybavenie. A skrz to sa tí naši, o, naši juniori učia základy športu, o, učia sa základným pohybovým návykom niekedy a jednoducho tak, aby keď prídu medzi tých mužov, pripravení síce nebudú, ale budú mať určite dobrý základ. A v akom veku sa už dá tak nejak vyhodnotiť, že toto bude niekto, kto bude fakt dobrý. Lebo však musí mať aj tú stavbu tela, predpokladám, ale spomínaš často tú atletičnosť, čo je vlastne základ úplne každého športu, takže aj tu je zrejme veľmi dôležité mať rýchle nohy. Tak ale kedy sa to dá tak určiť, že okay, neviem, v 11., 12., 15.? Lebo však chlapci dospievajú, že? Je to veľmi individuálne, ale myslím si, že už v tých skorých vekoch, ako spomínaš, 11., 12., 13., dá sa vidieť, ak sú tam chlapci, ktorí, ktorí vyčnevajú nad ostatný je to vzácne mať takéto talenty a už sa snažíme ich potom udržať. A s čím my trošku občas akože budeme. a myslím si, že možno aj niektoré iné športy je to, že, že ak tí chalania alebo a máme dokonca aj dievčanské týmy, a čiže... Uh, ak si podchytíte um, takéhoto človeka v mladom veku, tak um, on sa ešte stále trošku vyvíja, tie priority sa niekedy aj, aj potom postupne menia hej? a jednoducho keď už možno by mohol pre, prejsť uh, ku mužom, tak uh, to už nie je úplne jeho priorita uh, tento šport. Ale, ale je, to, je to zriedkavé. Uh, každopádne uh, ja si myslím, že, že v 12-13 úplne v pohode sa dá vidieť niekedy, že wow, že tento chlapec je rýchlejší, šikovnejší. A páli mu to a jednoducho vie pracovať s inštinktami, lebo inštinkty sa on veľmi, veľmi ťažko trénujú. Do nfl je veľmi náročné sa dostať, z to možno preslo ako také vzdušné zámky, tak ako vlastne vy možno motivujete tých mladých hráčov, kam by sa chceli teoreticky dostať a čo dosiahnuť, aby, aby vlastne pri tom zostali, lebo uvediem príklad, pre každého malého hokejistu je sen hrať v NHL, že? ale tak tam je to asi trošku schodnejšie, než možno pri tom americkom futbale. Tak ako sa dá vlastne motivovať takýto mladý tínedžer, možno aj starší človek? Ak by niekto taký teraz teda predo mnou uh, stal a čo by som mu povedal, tak by to bolo určite to, že uh, jedna vec je, že ten kolektív, aký, aký máme v Nitre Nights uh, je čo si čo ja som osobne nikdy v živote v športe nezažil, uh, my sme fakt uh, ako hráči veľmi blízki aj, aj mimo, mimo ihriska. Čiže uh, ak by niekto trávil čas z nami na tých tréningoch, tak trávil by čas s ľuďmi, ktorí, ktorí jednoducho uh, si navzájom prajú a chcú len to najlepšie, uh, ktorí sa dokážu tešiť z úspechu jeden druhého, ale ktorí sa súčasne pri tom zabávajú samozrejme. Je to šport, ale koncom nás to musí, musí baviť. Čiže to je obrovská výhoda nášho klubu. Je to, že, že tá taká nejaká povestná rodina nie je len imaginárna, ale, ale je, dá sa povedať, že skutočná. Druhá, druhá vec, ktorú by som možno povedal, je tá, že veľmi málo ľudí, keď si to práve možno v pomere ku tomu, koľko ľudí na Slovensku robí šport, má možnosť hrať pred takým publikom, ako, ako hráme my. Keď som hovoril, že sme mali 1300 divákov na, na zápasoch, to je, to je ktorú dosahuje veľmi málo, veľmi málo športov vo všeobecnosti, alebo teda aj tímov na Slovensku. A a možno tretia vec bola, že, že tie naše zápasy sú, sú naživo aj v televízii. Čiže to je tiež čosi, čo podľa mňa chlapci snívajú o tom. Že, že presne, že, že bude to, že dlhá pridávka na pravú stranu a skoruje skoro je touchdown. Čiže v podstate to je, to je tiež ešte nejaký ten motivačný faktor. A čo mu to pripisuješ? Lebo akože takto chemicky si sadnúť množstvo chlapov. <lík> nie je to asi jednoduché. Že ako to, že ste sa vlastne takto zbehli všetci. A jasné, v každom tom týme je, že je jeden cieľ, ale predsa len je to obrovské šťastenie. Možno to bola tak trošku aj prirodzená selekcia. Niektorí chlapci prišli, odišli. Tí, ktorí ostali, tak ostali fakt kvôli týmto veciam, ktoré som spomínal. A ja si myslím, že je to aj preto, že v tom týme je že nula toxicita. Uh, tým pádom uh, my vieme úprimne a s otvorenou naručou prijať každého, kto chce byť, uh, chce byť uh, uh, členom nášho tímu a kto má o to úprimný záujem. Samozrejme sú, sú tam určité požiadavky, uh, nakoľko uh, my sme tým, ktorý má tie najvyššie ambície v lige, tak uh, vyžadujem od každého hráča, aby tie ambície mal aj na individuálnej úrovni, aby sa snažil, aby sa pripravoval, aby dochádzal na tréningy. A pokiaľ to človek robí a má rovnaké cieľe ako, ako my, tak to je hneď prvý základ toho, čo nás spája. A to je tá tužba po víťazstve. Ty sa vlastne okrem toho venuješ aj klasickej normálnej práci, zárobkovo činej. Ako sa to dá vlastne sklobiť? Lebo to je možno aj tá jedna z podmienok, že je vlastne adekvátny čas venovať aj tým tréningom, všetkým, ktorý, ktoré máte, ale predsa len tí ľudia sa venujú aj nejakým iným záležitosti majú rodiny. Tak ako sa to dá sklobiť? Nie je to vždycky úplne jednoduché, povieme si, si rovno, ale konec koncov ja sa na to pozriem tak, že, že každý by mal mať nejaké hobby, ktoré ho dokáže vytrhnúť z tej reality, ktoré mu dokáže povedať občas, že keď chce pracovať neskoro do večera, alebo musí a, a proste nájsť si tú... tú nejakú zabranu, že povedal, že nemám tréning, idem na tréning a, a bohužiaľ, a hej, a, a ja si myslím, že je to dobré, veľmi dobré aj pre, pre nejaké akože psychické zdravie mať takúto aktivitu, čiže, čiže ja sa na to skôr pozerám ako, ako na pozitívum, že, že je to taký byč na to, aby jednoducho, ja neviem, som nepracoval veľa alebo veľa sa neflákala a podobne, ale skôr, aby som robil niečo, čo, čo má význam a kde mám, mám nejaký cieľ a, nejakú motiváciu, aby som to nejak tak balancoval. Čiže, či ono, vie to byť časovo náročné, ale vie to taktiež aj skvelé do toho nejakého balancu práce a, a života. To zase hovorím ja, človek, ktorý nemá deti. Čiže pre tých, ktorí deti majú, tak môže to byť o čosi náročnejšie. Vtedy je zrejme jednou z podmienok aj veľmi chápajúca manželka a podporujúca. Čo ja musím povedať, že naši spoluhráči teda majú, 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 veľmi príjemné manželky, ktoré, ktoré ich v tomto podporujú a za čo, čo, čo my si ako klub taktiež veľmi, veľmi ceníme, lebo vieme, koľko to stojí snahy, aj tie naše polovičky, aby, aby, tí, aby sme mohli ako tým dosiahnuť úspechy, ktoré chceme. Čiže nie je to len o hráčoch na ihrisku, ale často tí MVP sú aj manželky práve doma. A chodia fandiť? No, áno, áno určite. Je to, je, to, pravidelné z ich strany. No, oproti iným športom, kde sa odohráva množstvo iných zápasov, tak v NFL každý tým odohrá, ak sa nemýlim, iba 17 zápasov v základnej Spravene. časti. Takže vlastne zvyšuje to dôležitosť každého toho zápasu, potom už je vlastne tá prirodzená selekcia. Ako je to u vás? Koľko, kedy začína tá sezóna, koľko zápasov uh, odohráte a tak ďalej, tak ďalej. Nejaké fakty, čo sa týka času. Naša sezóna má 10 zápasov za časti, z ktorej sa postupuje do play-off, ktoré pozostáva zo semifinále a finále. Teda my veľmi dúfame, že tento rok naša sezóna bude mať 12 zápasov. Čo však môže znieť ako krátka sezóna pre divákov. Pre nás je extrémne dlhá sezóna, keďže my sme, my začíname prípravu niekedy v druhej polovici oktobra, v podstate tá príprava až do konca roka prakticky je čisto fyzická. Prvýkrát sa lopty nejak na ihrisku dotýkame až v januári a v podstate od toho januára do marca prebieha už viacej taktická príprava. Čiže my keď v tom marci začneme hrať proti, proti superom, tak my zase už máme niekde okolo 5,5 ,5 mesiaca prípravy, čo je, čo je, veľmi, veľmi dlhý, dlhý čas. A potom, potom je to väčšinou taká krivka u nás u hráčov, že, a, že tých prvých pár zápasov každý je super nadšený, proste chce hrať, teší sa, že, že jednoducho, že, a, že, že, konečne hráme proti superom a nielen proti našim spoluhráčom. potom v strese no by som povedal, že občas niekedy príde taká trošičku únava z toho, že v podstate, že, že už je to fakt dlho, ale ale to väčšinou sa prelomí a jednoducho čím sa viac sa blížime tej tu koncu tej sezóny, tak, tak rastie chuť, chuť nielen hrať, ale aj vyhrávať hlavne, lebo vtedy človek už, už môže cítiť, cítiť ten, ten, úspech, čiže, čiže, vie to byť náročné, vie to trvať jednoducho prakticky od konca oktobra do, do polky júla, ale, ale väčšinou to vždy stojí za to. Máte nejakého mentálneho kouča? posledné roky dosť populárna aj diskutovaná vlastne téma, že v každom športe je vyžadovaný aj takýto človek, aby dokázal usmerniť, povzbudiť práve, aj keď sa, dajme tomu, nedarí. Tak je niekto taký u vás? Priamo mentálny coach nie je súčasťou našho trenerského stafu. Tu by som sa vrátil k tomu, že, že my ako tým dokážeme možno tak trošku to nahrádzať. V podstate... Každý z nás, včetne mňa, spravil nespočetné množstvo chyb na ihrisku, ale uh, nikdy to nekončí nejakými nadávkami alebo výčitkami. Uh, čo, uh, čo je úplne famózne na tomto týme, je to, že, že jednoducho vieme sa aj v takýchto situáciách podržať, potlapať po pleci a jednoducho pozbudiť a, a povedať si navzájom, že, uh, že stalo sa to mne miliónkrát, stalo sa to tebe a je to úplne fajn, to sú toho športu a tým, že my aj veľa času trávime mimo, mimo ihriska spolu, tak jednoducho aj tam sa často rozprávame o týchto situáciách a to si myslím, že nám skvelo pomáha potom, aby sme na ihrisku dokázali mať nielen dôveru jeden druhého, ale aby sme dokázali aj pozbudiť v prípade neúspechu, lebo tak ako úspech je súčasť športu, takisto... Uh, väčšinou viac ľudí je neúspešných ako úspešných. Hm, vždy musí jeden vyhrať, jeden prehrať. Tak. Že? Uh, Tenisi, mláte rakety, hokejisti, hokejky. Čo robia hráči <laughs> amerického futbalu? Môžeš loptu hodiť tak, že ju praskneš? <laughs> A dá, i, tak dá, sa to? Môže prasknúť? Mm, možno, keď sme trafili niečo ostré. <laughs> Ale v princípe asi skôr nie. Tá lopta je celkom hrubá. Uh, čo by spravil hráč, keď, keď mal zlosť? Uh, no, Akože niektorí možno, možno akože ju hodia helmu o zem, a, ale tie helmy sú extrémne drahé a každý si to uvedomuje. Ale ty máš takú obitu trošku, takže... To mi ju prešli autom, to je taká akože sranda, lebo som ju nechal za kufrom iného auta, ako som chcel nechať. A potom hra, spolu hrač, keď, keď išiel preč, tak mi... Ale vydržala to, znamená. Vydržala to, akože o tom, že sú to kvalitné veci. A, ale asi by som povedal, no, že taký, taký rejč, keby niekto mal, tak, tak zrejme by niečím buchol tú helmu. A ty si, ty si aký hráč? Si skôr ten pokojný, ktorý vytvára takúto kľudnú atmosféru alebo, alebo, na tom opačnom brehu? A, ja som skôr, ja veľa rozprávam. <laughs> ja, a, ale v podstate akože helmu by som asi, asi, asi nehádzal, ale ale rád si pichnem, či už do hra, do proti hráčov, niekedy aj do spoluhráčov, ale obzvlášť k spoluhráčom je to väčšinou také pretieské povpichnutie. Čiže, a keď mám a zlosť, tak, tak, asi možno niečo zakričím, tak aby to nebolo počuť až na tribúnu. Chcel by som sa ešte vrátiť vlastne k tej helme a ochrane hlavy. A tu mám jeden uh, fakt. A, síce uh, NFL-ka mm, Zažila veľký tlak verejnosti aj hráčov v tých posledných rokoch, lebo sa tam spája spojenie medzi opakovanými zásahmi hlavy a poruchami mozgu. Že tam bolo dokonca 111 testovaných profesionálov, ktorí žiaľ podľahli nejakým tým ťažkostiam, iba jediný nepreukázal chronickú poruchu CTE. Takže ukazuje sa, že naozaj je to tvrdý kontaktný šport, po ktorom môžu vyvstať práve aj, aj tieto problémy. Ako to vlastne vnímaš ty, ty s tou ochranou o, hráčov ako takou? U nás je jeden dosť zásadný rozdiel a to je to, že, o, že u nás tá, tá rýchlosť je o niečo pomalšia, o, čiže, čiže tie, tie narázy nie sú až tak tvrdé ako, ako možno sú v NFL pričom my používame z veľkej časti prakticky to isté vybavenie, čiže ja by som povedal, že sme trošičku na tom bezpečnejšie. Samozrejme sú ako iné zranenia, tak aj občasného trasy mozgu sú súčasťou aj nášho športu. Nie je to až tak častá súčasť, ale ako, ako je to na profesionálnej úrovni. Myslím si, že u nás dosť veľa hráčov si uvedomuje, že stále to hráme pre, pre zabavu a, a jednoducho preto, aby sme, aby sme ešte potom mali ako plnohodnotný život aj mimo toho ihriska. Je to čosi, čo určite čo, čo, čo nie je príjemné. Ja sám som mal ľahší otraz mozgu a, a viem, čo to teraz znamená, ale u nás je to skôr, skôr také ojedinelejšie. A čo je najčastejším zranením hráča amerického futbalu? Čo najviac trpí? Boli by to asi tie zranenia, ktoré, ktoré akože sú tradičné športové zranenia, možno by som ich takto nazval, v podstate krížne väzy, menisky. A čo u nás je možno špecifické, je to, že k nám občas vyskočí nejaké to rameno. A je to tým, že v podstate ten pohyb, ktorý tam robíme pri tom blokovaní a podobne, tak, tak je náročne aj na, na ramena. A je to čosi, čo čomu sa dá neúplne predísť, ale dá sa to, tie šance sa dajú minimalizovať fakt postiovou prípravou v tej predsezónnej časti. Preto trvá tak dlho, aby, aby sme boli fyzicky na to pripravení. Čiže ak ten človek, človek jednoducho fakt dal do toho všetko a sa tomu venoval tak, ako mal, tak nedokáže tomu zabrániť, ale dokáže to minimálne minimalizovať. A kde trénujete? Naše tréningy sú vnitre. V na štadióne. Nie je to Bum... priamo na hlavnom štadióne, ale vedľa hlavného štadióna na, na, umelej tráve. Potom sa budeme presúvať na Kinek, čo je naše nejaké tréningové ihrisko. Len je tam živá tráva, čiže momentálne to nie je úplne možné. A v podstate stále sa tam schádzame na chalani z celého okolia. A je rozdiel medzi tou, keď sme tak hráte asi aj na umelej Mm -hmm. tráve, tak aký rozdiel je v tom? Umelá tráva je rýchlejšia, určite, uh, ale zase je mierne naročnejšia na, uh, na kolena. Uh, čo je ešte taký rozdiel, že keď človek spadne, tak tá umelá tráva akože vie celkom dať Moli. koži zabrať. <laughs> uh, akože teraz sme sa o tom s chalami rozprávali, že kokrát sme spadli a človek má pocit, že trošičku sa odrel a potom zrazu má chrastúce ruky. Uh, ale uh, tá ž kvalitná živa tráva je vždycky, vždycky preferovaná na, na našom štadióne. Na štadióne pod Zoborom je absolútne fantastická e, tráva a, a jednoducho všetci tam aj preto veľmi, veľmi radi hráme. Je ten trávnik veľmi zničený po hre? Prave že nie. Praje, že je to taký mitus, e, ktorý, ktorý tuto panuje a ktorý možno aj tuto by som rád e, vyvrátil. Tak poď. E, totiž... E, my nerobíme nejaké kozačky, nerobíme uh, podobné veci a uh, tí naši chalani väčšinou ak tak áno menia smery, a, a, ale mm, ale my dokonca dostali sme, nitre sme dostali takú odozvu od správcu ihriska, že že v podstate bol veľmi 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 prekvapený uh, ako, ako do, v akom dobrom stave bolo ihrisko, že, že v podstate uh, bolo možno v lepšom stave, ako keď tam ho mal preňať niekto iný. Ale keď sú všetci takí slušní ako ty, lebo veľmi tak pôsobíš, podľa mňa dávate pozor na to, aby ste veľmi či? A tak na jezdisko nemôžem dávať na nikoho a na nič pozor. Čiže maximálne na svojich spoluhráčov a na svoj výkon. Goraz, tak by si mal teraz, dajme tomu mňa, presvedčiť, prečo by som mala uh, sledovať americký futbal a možno aj uh, ne, ako fanúšik podporovať uh, Nitru Knights. Prečo by to malo byť Uh, lebo je to najtaktickejší šport na svete, je to najtvrdší kolektívny šport na svete a, a nie, tá snoha nie je dlhá, nemusíš to sledovať, uh, celý rok. Uh, čiže uh, asi to je to, čo je na tom najlakavejšie, že v podstate, ja keď sa na to pozriem, aj, a, a takto vysliem aj fanúškov, keď sa na to pozriem z pohľadu hráča, tak uh, ja keď dostanem ten signál, postavím sa na tú tzv. line of scrimmage, teda tú, tú, tú čiaru, kde tá, tá akcia začína, uh, tak ja ako hráč, ale rovnako ako divák, viem, že najbližšie 3 sekundy sa môže stať hocičo. A, a teda je tam plno tých ups and downs, uh, jednoducho veci, keď, keď človek vyskočí zo stoličky alebo z kresla, alebo kde to pozera. Uh, je to samozrejme spojené aj so sklamaniami, ale presne to je šport. A, a ja si myslím, že málo ktorý šport ponúka toľko dynamiky, toľko taktiky, toľko vzrušenia ako americký futbal. Je to láska na celý život pre teba? Ťažko povedať, no. Uvidíme. Ja už tým, že mám 33 rokov, tak asi dlho hrať už nebudem. To je, to je asi, ja by som povedal, že pre nás hráčov, že najväčšia nevýhoda amerického futbalu je to, že keď ja skončím s americkým futbalom, tak som skončil s americkým futbalom viac menej, že, že, nie je to už úplne také, že, že, že poďme si zahrať nejakú 8. ligu, hej, s chlapcami, jednoducho len tak, že sa stretneme raz za týždeň. Je to šport, ktorý je, ktorý je náročný na tú takti, taktickú prípravu a preto, preto, nie je to možno ako niektoré ostatné športy, ja neviem, futbal, basketbal, že nájdeme si partiu chalano alebo nejakú skupinu na Facebooku a jednoducho, že ideme sa ku ním pridať a zahrať si. A, čiže Um, ale myslím si, že ako fanúšik, kto vie, možno ako tréner, možno ako funkcionár, uh, si myslím, že, že s tým futbalom som ešte neskončil. A máš tie ambície? Mám to moje trénerské, že vedel by si odovzdať uh, tým mladším svoje skúsenosti? Je to čosi, čo si, čo si viem predstaviť a že by som robil uh, uh, do budúcna, keďže ja som mal uh, fakt uh, obrovské, neviem či to je šťastie, alebo... Jednoducho som bol v situáciách, v ktorých som sa mohol učiť od či už fakt skvelých amerických quarterbackov aj tú moju receiverskú pozíciu, ale pracoval som a vlastne stále ešte pracujem s, s, s coachom Lipsom, ktorý je v Amerike tréner NFL receiverov. Si na regulárnej báze zasiláme nejaké klipy a feedbacky, čiže... Uh, je, je to čosi, čo ja by som veľmi, ale veľmi rád uh, následne posunul ďalšom generáciám, lebo ja keď si spomeniem, uh, keď som ja začínal hrať, tak uh, som mal pozrieť celý YouTube, lebo toho veľa nebolo. Uh, bolo, bolo akože len pár klipov o tom, ako to robiť a momentálne tých zdrojov už je uh, možno až viac, ako človek by dokázal nasať. Uh, čiže určite rád by som odovzdal to, čo ja som sa tie roky naučil a aj takýmto spôsobom pomohol rozvoju amerického futbalu na Slovensku. Ale kým budeš vládať a budú ti stačiť nohy a všetky ostatné sily, tak budeš hrať. Že... Aj, ale to už nemusí byť dlho. Našim hostom bol goraz Lazorik, hráč amerického futbalu, hráč Nitra Knights klubu, ako aj tebe držíme palce. Nech sa darí, nech ti to, nech ti to uteká. A, a chyta, verím, že sa... chytá. ale aj uteká, že musíš aj utekať. No. verím, že si ocenil Mikinu NFL. To Je som si to kvôli tebe super. som si ju kúpila, ale budem ju nosiť, Až moment, sa te budem pýtať, kde ja si ju kúpila, čiže... <laughs> Poviem ti potom. Dobre, <laughs> si... Gorast Lazorik bol môjim hostom. Ďakujem za návštevu. Dobre, ďakujem za pozvanie a za veľmi príjemný pokec.